Bez Mustahid by sme dnes nerecyklovali 88% PET-fliaš a kovových nápojových obalov. Zákon o zálohovaní sme pripravili a schválili my. Boli sme prví v celej strednej Európe. Lesy a vodné toky na Slovensku odvtedy sú čistejšie. To je za nami. To je pred nami. Uľahčiť život tým, ktorí PET-fľaše nevyhadzujú, ale vracajú. Napravme to spolu. Máme cieľ a poznáme cestu.